Tak my sme do zápasu museli vstúpiť diametrálne odlišne, ako sme to naposledy vstúpili s Pohroním, kde sme boli laxní prístupom aj po všetkom, čo sa odohralo na ihrisku. Myslím, že dnes v prvom polčase z našej strany organizácia veľmi dobrá na slušnej úrovni, kde superovi sme troška robili problémy, kde musel nakopávať lopty dopredu, kde sme to dobre zberali, kde sme mali odrazené lopty. Super sa ujal vedenia zaslúžené, kde mal tam nejaké tie vyložené šance. My sme tiež zaslúžené vyrovnali 1-1 prvý polčas. Myslím, že to bol veľmi slušný zápas. Druhý polčas už tá aktivita z našej strany troška opadla, ale si myslím, že za dnešný výkon, hlavne za tú organizáciu hry, za bojovnosť, musím mojich chalanov pochváliť. Dneska streda má skvelých hráčov, skvelého trénera, kde je vidieť, že nastal to určitý progres a ja im k dnešnému víťazstvu gratulujem a želám všetko dobré. Ďakujem pekne. Yeah, thank you very much for the nice words. Fully right. The first half was an equal game. From both sides they can score, but it was not after 20 minutes not our game. Of course we score a goal from nothing. It was a fantastic shoot. In Germany we said Sonntagsschuss. But I think I saw a lot of good games from a lot of good shoots from Ramirez in the training, and we worked very, very hard for this, and I think he deserved it. I spoke in the halftime with my team about the situation in the first half. I was not happy, also the team was not happy. We play only long balls, and we have to change again our style. We want to play football, and I think then from the second half I'm very satisfied with the way how we played, how we create chances. We had a lot of chances. Also we lost the penalty. I think from the result then 2-1 we deserve this victory. Thank you very much. Ďakujem trénerovi Hosti za pekné slova. Ako povedal aj on, súhlasím, prvý polčas bol vyrovnaný, obidve musel oni skórovať. Nám sa podarilo dať gól, v podstate z ničoho, v nás v Nemecku sa hovorí, to nazýva ako taký nedelná strela alebo nedelný gól. A videl som od Ramireza aj tréningu, že sa snaží skúšať tie strely a tvrdo pracuje, aby tých zápasov dokázal to, čo dnes dokázal a zaslúžil si to. Počas som mal sa povedať, ja som nebol spokojný, nebol som šťastný s tým, ako sme hrali, boli tam len dlhé lopty z našej strany a to nie je ten futbal, ktorý chcem hrať, takže do druhého polčasu sme to zmenili a som spokojný a som šťastný, že dokázali chlapci, dokázali hrať ten futbal, vytvárali si šance a hrali tým štýlom, ktorý je náš a myslím, že aj po tej penálte nepremenenie sme išli za víťazstvom a nakoniec sme si zaslúžili vyhrať. To boli hodnotenia trénerov, tak ja odozdávam priestor na otázky pre vás, nech sa páči. Good evening, I am Dr. Mr. Stork. If you can tell something more about Eric Ramirez, about his performance today, and overall, how do you see him as a striker? Of course, it's not only Ramirez, yeah, we have also other players. But I think he made a good game. He was good in the game also with the long balls. He won every ball. But he worked very hard for these chances and for the goals what he scored. I told him also today is his day to score goals because he made a good training week. He scored a lot of goals in the training as well. But also we brought him in a good position in the second goal. He made it fantastic with Andras Schäfer. It's a good combination and. I think he's on a good way. Yeah, in last game against Nitra, he had not these chances to score the goal, but he worked very hard for these chances. I told him, I want to see you more in the box, more in the situation when we go over the wings, to be focused more in front of the goal, then you get your chances and you make goals. I think he's on a good way. Otázka bola, či by to nepovedať niečo viac k Ramirezovi a celkom ako hodnotí ako útočníka. Tak nemáme len jeho, nielen on tvojí mústvo, ale iný, ale z jeho strany to bol naozaj dobrý zápas, nielen tie góly, ale vyhrával dlhé lopty, vyhrával tam súboje a tvrdo pracuje preto, aby si vytváral tie šance, aby strieľal góly.
On hovoril, že to bude dnes jeho deň, pretože celý týždeň tréningu robil a veľmi tvrdo a strieľal góly. Ten druhý gól ste videli, krásna situácia na teda kombinácia so Šeferom. Minulý týždeň proti Nitre nedostával sa do šanci, ale hovoril som mu, aby sa snažil, aby pracoval na tom, aby chodil pred tú bránku do 16-ky a lopta si ho tam nájde. Takže zaslúžil. Teda rozvíja sa a zaslúžil si dnes tie dva góly. Takže sa ľudom. Ľubo Andráš, Slovenská televízia, hostujúceho pána trénera. Zároveň ako jeho počasí tam bola taká mela, skoro sa tam strhla až bytka, by som povedal. Ako ste to videli z vašho doba na žodu, tak ste to myslel? Áno, bolo to po vypäti emócií, kde si myslím, že to derby malo slušnú úroveň, ale si myslím, že takéto situácie, nechcem povedať, že patria k futbalu, ale proste bola tam taká nezavinená situácia, kde super hráč proste v mojom priestore do mňa strčil a potom sa z toho urobila mela. A ja si myslím, že to celkom slušne sme obstali, kde neprišlo nejakým veľkým šarvátkam, ale nejak by som to viac nechcel rozvíjať. Pán Martin. Trenera Šarmia, Martin Mikoš, že sa nastúpil na tradičnom poste v srede záhoji, aby ste spokojní s ním. Tiež by som sa spýtal na Mihala, ktorý prvýkrát teda sebo nehral. Tak Miky tam išiel z Mudes Nos, kde máme zraneného Bukatu a riešime ďalší príchod do stredu pola, takže ja si myslím, že Miky odohral veľmi slušný zápas, aj celá stredová formácia. Hlavne ten prvý počas, kde pomýlili tie taktické pokyny a vyzeralo to celkom slušné a Mihal takisto dostal, tak myslím, prvý štart, ak sa nemýlim, veľmi slušný, takisto vykonal 20-ročného chlapca, takže mal tu krst dohnom v Dunajskej strede, kde je burlivá atmosféra, ale ja si myslím, že to zvládol veľmi dobre. A ešte som sa na domáce otrada otázku. Sebastian Bela prišiel do týmu, je to vlastne trenáčom, takže zaujímavá. Či mám respektíve, aby sa presadilo, čo pohľadne do tejto základnej zostavy, a potom pohľadne dostala väčšie mentáž. OK, he's a young player, he needs time. Yeah, we took him for us, I think he's a fantastic player, our friends, midfield player. Step by step we bring him to our team in our level. He has to identify with the philosophy how we play. I think he's in a good way. He's a very talented player, and but he needs a little bit of time. Tak je to mladý výbajsta, ktorý ešte potrebuje čas. My sme ho sem priniesli s tým, že poznáme jeho kvality. Je to fantastický stredový ofenzívny hráč s vynikajúcimi danosťami. Postupne ho dostávam do tej našej filozofie, do toho nášho štýlu. Postupne si na to zvyká a je na dobrej ceste, ale je to talentovaný hráč a potrebuje už iba čas. For the home team coach, you had your favorite 11 for the Fortuna Liga, but how different will the team be on Thursday on Iceland? Be different? What? The difference you may... How many changes will you make? At first I have to see what happens tomorrow. We have to see if we have injuries. And I have no reason to change the team, I think. They make a good job, specifically in the second half. They play together football. But we have to wait a little bit what happens the next days. The recovery time, and also to see a little bit the opponent. And then we will see which team we will... will be on the pitch on Thursday. Otázka znela, že tréner má svoju tú základnú jedenáctku, ktorú upreznostňuje žiacká za sebou, ale že plánuje nejaké zmeny v zápase na Islande a respektíve aké zostave tam poštovnictvo na ihrisko. Tak samozrejme záleží od toho, že ako to vyzerá s hráčmi, uvidíme zajtra, či máme prípadne nejakých zranených. Ale ako celkovo nemáme dôvod to meniť, tak aj dnes slavne v druhom polčase mužstvo podalo výborný výkon, ale musíme počkať na vývoj, že či bude v každý poriadku a takisto musíme pozrieť, že vlastne na toho súpera a sa jemu prispôsobíme, že uvidíme.
Máme ešte ďalšie otázky? Aj som mal domáce trénera. Spýtal by som sa, že prečo v prvom polčase Kalmár, trošku aj Balič a Davis, boli tak málo v hre, ale najmä o Kalmára som jedna. Čím si to on teda vysvetľuje? No, skúšim. Kalmár ten Balič, ten Davis, we're not so much in the game, especially Kalmár, not as much as usually, as usually. What do you think, why? Yeah, you saw it, we played only with long balls. Yeah, after the 1-0 we lost a little bit our style and we have a playing style football. Yeah, this is very important. It starts from Martin, but when Martin has not the possibility to play the ball, then we have the problem with our starting game. Yeah, and it starts from the defense, midfield, we have not good movements. But this is this was then a problem. But second half we start better in the game. We have better organization. Everyone knows better what he has to do on his position, and we have to move. In the first half we move not very well. We have not good movements, and this is very important for our way, yeah, for our style. And then we continue. Second half I'm very satisfied about this. Videli sme, že bolo to hlavne kvôli tomu, že sme hrali iba dlhé lofty, potom v vedení 1-0 sme tratili ten štýl, ktorý hráme, a potom náš štýl je ten, že vlastne začíname rozohrávku od brankára, od Martina Jedličku, a ak on má problém rozohrať, tak nemáme možnosť, nemáme priestor. A to bol vlastne problém v prvom polčase, že sme sa nehýbali správne, a pritom pre náš štýl je to veľmi dôležité. A v druhom polčase už tam bola podstatne lepšia organizácia, tí hráči lepšie vedeli, že čo na tej svojej pozícii majú hrať, takže s tým druhým polčasom som veľmi spokojný. Ešte trénera hosti by som sa opýtal, čím si vysvetľuješ, že v druhom polčase sa dneska viac dostala do hry, bolo to aj otázkou fyzickej pripravenosti, pretože viacerí tí kľúčoví hráči, či páči na Mikovič, Hlasov, predtým vlastne nehrávali a trošku sa vytracali. Tak sa týka kondičnej stránke, pozrieme sa na dáta na Sportesfery, čo to zajtra povie. Nemyslím si, že by sme mali nejaké kondičné problémy, keď títo hráči, ktorí tu boli spomenutí, jasne dlhšie nehrávali, dlhšie netrénovali a je tam istý proces, kde trvá navrat tú kondičnú pripravenosť, ale si myslím, že druhý počas bol chyba inde, kde sme už nechali tomu superovi viacej priestorov, ale v strednej zóne tú obranú líniu sme nevytlačili tak ako prvý polčas a boli tam niektoré slabšie výkony, hlavne na tých krajoch, kde nás Blackman veľmi často prečísloval, to sa nemôže stávať, a takisto tie odrazené lopty, tie druhé v defenzíve, kde po výhrade hlavičkových slubov či Tumu alebo Antony hrozne nezachytávali a tým pádom super mal viac priestorov a viac tých lop na kopačkách. Nech sa páči, máme ešte otázky. I have a question about the European League match. So you probably followed what happened to Slovan on the Faroe Islands. So did you make any special measurements or rules to avoid something similar to happen to you? Well, first we had for 2 days also COVID test. And we have the next COVID test on Monday. We spoke with the team about the situation. They have to avoid it, to go out, not to go in the restaurant and shopping centers, supermarkets, to avoid it, to go there and don't meet so many different people around them. It's also important not to go in contact. We have to take care of us. It's a very dangerous time now. We know this, and but I'm sure that everything will be fine on Monday, and then when everything's fine, we can fly on Tuesday and hopefully we can play them on Thursday. Otázka sa týkala Európskej ligy a určite sledoval, čo sa stalo Slovanu, takže či zaviedol klub a on nejaké špeciálne pravidlá pre hráčov. Test pred dvoma dňami bol v poriadku, každý bol negatívny a ďalší nás čaká pondelok. Musnú sme samozrejme povedali, aby nechodili medzi veľa ľudí, aby nechodili von, nechodili do reštaurácií, na akým centre, proste tam, kde je naraz veľa ľudí. Vieme, že je také obdobie proste náročné a nebezpečné, ale verím, že v pondelok bude všetko v poriadku a potom útorok možno odletieť na Island. Thank you.